Vidíte to je fantastický rozbeh v základe na jedno. Poďte trošku ďalej od tej od toho stroja, pretože... Poďte ďalej. Musíme ísť trošku ďalej, pretože asiaci prostor je na mene pod nohou. Skúste s ďalšími. Ide, uteka, uteka, preč. Ne, vážne na stavici. Dobre, dobre, dobre. Kúkaj, kúkaj, kúkaj. Ešte, ešte, ešte. Hladí, hladí. Máme sa ráda. Na nás, hladí. Dobre, dobre. Dalej,